Axen dlhodobo a úspešne združuje ľudí nad 50 rokov a svoje regionálne centra má okrem Piešťan po celom Slovensku. K množstvu aktivít, ktoré prispievajú k zlepšeniu života seniorov, teraz pribudla novinka. Venujeme sa seniorom vo všetkých oblastiach, v kultúre, v športe, vo vzdelávaní, v riešení zdravotných otázok, rôznymi alternatívnymi metodami. Jednou z týchto metód je aktuálne rozpracovaný projekt o muzikoterapii a arteterapii. Požiadali sme o donáciu Holandskú obchodnú komoru, ktorá nám vyšla v ústretí a poskytla nám finančné prostriedky na zakúpenie nástrojov a materiálnych pomôcok na výtvarnú časť arteterapeutickú a takisto aj na muzikoterapiu. Hudobné nástroje môžu pomôcť zlepšiť zdravotný stav. Takýmito spievajúcimi miskami sa napomáha tinnitusu, vysokému krvnému tlaku, všeobecnej pohode a ďalším takým príznakom nespokojnosti, ktoré majú aj seniori. Sme veľmi radi, že môžeme podporiť projekt pre starších ľudí, pretože si myslíme, že projektov pre seniorov nie je dosť. Páči sa nám projekt v Axene, pretože je to akýsi začiatok pomáhania hudbou. To je dôvod, prečo spolu s ďalšími členmi podporujeme podobné projekty. Dnes sme tu mali práve zástupcov Holandskej obchodnej komory, pána prezidenta a pani výkonnú riaditeľku s ďalšou kolegyňou ohľadom finančníctva, pretože práve dnes sme otvorili 6-týždňový kurz arteterapie s Monikou Zavadinkovou a 8 seniorov momentálne prebieha tento arteterapeutický kurz úplne neštandardnou metodológiou podľa pani profesorky Šickovej z terapeutiky z Bratislavy. Nielen piešťanskí seniori si budú môcť užiť nové druhy terapii. V rámci muzikoterapeutického procesu sme otvorení pre všetkých seniorov v meste Piešťany aj na celom Slovensku, pretože donácia bola cielená pre celoslovenskú skupinu seniorov. Samozrejme tu v Piešťanoch sa budeme tešiť, keď ako prví sa ohlasia naši seniori z Axenu, ale vítame teda všetkých. Rovnako túto muzikoterapiu plánujeme a už začíname robiť aj pre handicapované deti a iné vekové kategórie, lebo je to taká vízia, taký náš veľký cieľ pomáhať ľuďom. We hope that more people from Piešťany. Dúfame, že sem na terapiu príde viac ľudí z Piešťan. Ak poznáte niekoho, kto by túto terapiu mohol využiť, príďte. Priniesli sme sem nástroje. Budeme sa snažiť pokračovať a rozšíriť túto formu pomoci po celej krajine, pretože to nie je začiatok len pre Piešťany, ale chceme, aby táto nová forma terapie bola prospešná aj pre ostatných ľudí na Slovensku. Bližšie informácie vám poskytnú priamo v sídle Axenu na Sladkovičovej 11 v Aura dome. A najbližšia aktivita, ktorá nás čaká, je konferencia o Alzheimerovej chorobe, kde budeme prednášať aj robiť workshop práve aj na tieto témy, ako je arteterapia, muzikoterapia, ale aj ďalšie terapie, ako svetelná terapia, terapia farbami a ďalšie. Takže tiež srdečne pozývame na konferenciu 11. 12. oktobra. Želáme Axenu veľa šťastia v šírení terapie po Slovensku.